Čaute, v tomto videu by som vám chcel ukázať, aké jednoduché je pripraviť si domáci chlebík. V tomto prípade ide o focacciu. My sme si ju takto dochutili, je vhodná na posedenie, môžete si spraviť a zapiec ju v trúbe ešte aj so sírom. Mňam výborná, nech sa páči, pozrite si video. Na focacciu budeme potrebovať 500 g hladkej múky, ja mám takto špaldovú, kľudne môžete použiť aj normálnu, 50 g semolíny, ak nemáte, môžete použiť aj krupicu, soľ 25 g čerstvého droždia, 1 deci panenského oleja a budeme potrebovať 300 ml vlažnej vody. Takto pripravenú focacciu si dáme zapiecť do trúby na 200 stupňov, približne na 15 minút a potom ešte dopekáme na 180 stupňoch na ďalších 10 minút. Nekrájame ju horúcu, musíme ju nechať oddychnúť na minimálne 25-30 minút ešte po dopečení. Upečenú focacciu si ešte potrieme olivovým olejom, hlavne po okrajoch. Nemusíte sa báť, olivového oleja pri focacci nikdy nie je veľa. Focaccia nám dostane krásnu olivovú príchuť.